Vítam vás v Esete, zároveň na tejto úvodnej prednáške. Keď sa mám priznať, tak tému na tento meetup som veľmi zvažoval kvôli tomu, že keď som sa tam tým tak zamyslel, tak ma napadlo, že web performance ako taký neriešime nejako systematicky. Takže téma ako taká sa mi hľadala veľmi ťažko, ale napadlo mi, že web performance nemá byť iba o tom, že aké sú core web vitals alebo aké je UX. Samozrejme, to sú veci, ktoré predávajú, ale performance by mal byť aj o tom, že aký je development, aká je tá development časť, pretože to je práve to, kedy sa hodnoty vytvárajú. Aj na margo tohto ma napadlo, že by som porozprával o tom, ako sme migrovali jeden väčší projekt na Vite, aké problémy sme počas tejto migrácie, na aké problémy sme narazili a ako sme ich riešili. Nedeveloperov dúfam, že touto prezentáciou príliš neunudím, developerov takisto. V rýchlosti volám sa Milan Holeš a tu v Esete okrem programovania mám na starosti frontendový tím. Dobre, to ako vznikol Vite, možno, že niektorí poznáte, ale toto je úplne nejaká prvá zmienka, ktorú na Twitter postol autor Viučka a vzniklo to ako nejaká idea toho, ako vytvoriť rýchly developerský server. Táto idea sa mu podarila pretaviť do reality a na počudovanie nikto sa nezamýšľal nad tým, že bude to nejaký projekt jedného človeka alebo niečo také, čo pri takom Viučku chvíľku boli také feedbacky, ale v momente releasnutia nejakej stable verzie sa hneď v rámci komunity ujal. Jednotlivé frameworky alebo knižnice samotné Vite odporúčali alebo respektíve prechádzali v rámci nejakého bundlingu alebo kompilácie práve na Vite. Takisto v rámci developerskej komunity bol Vite veľmi obľúbený. Samozrejme, čo sa týka nejakého použitia v rámci webov na nejaký webpack ešte aktuálne nemá, ale postupne aj v rámci tých inštalácií a takýchto štatistík Vite pomaly atakuje čísla webpacku. Čo sa týka feedbackov z komunity, všetko vyzeralo tak, že malo by ísť o veľmi rýchly nástroj, ktorý by mal celkovo ten development urýchliť a veľa vecí aj vývojárovi uľahčiť, lebo chválilo sa to aj veľmi jednoduchou oproti webpacku konfiguráciou. Rýchlosť má Vite dokonca v názve, pretože Vite z francúzštiny je v podstate doslovný preklad, akože rýchlosť. A preto sme sa aj rozhodli implementovať Vite do našho projektu, ale tu nastalo veľmi veľké rozčarovanie z tých čísiel, ktoré sme zistili. Nejaké UX metriky alebo web vitals aktuálne nebudem ani prezentovať, lebo ani sme necielili na to, aby sme mali nejaké veľmi dobré hodnoty. Išlo predsa len aj o interný projekt, takže tam sú veľakrát požiadavky na tieto čísla trošku iné. To, kde bol oveľa väčší problém, bol tá časť developmentu, kedy jednoducho už po spustení projektu jednoducho programátor vedel, že áno, spustil sa tento projekt, pretože komplet počítač jednoducho začal cekať a samotný projekt už keď sa aj spustil, tak všetko trvalo veľmi dlho. Tých metrík, ako toto vyhodnotiť, je niekoľko. Ja by som vypichol možno, že to, čo nás spálilo asi najviacej. Samotná JavaScript alebo Node aplikácia, keď sa spúšťa, zaberie veľa, ale to, aby mi narastol o 1,5 giga rámka, tak to je asi trošku príliš. Samotná kompilácia na to, že mala
byť takmer instantná podľa referencií, tak trvala viac ako minútu. Načítanie stránky taktiež bolo veľmi dlhé a čo bol ešte väčší šok, bol počet requestov, ktoré sme v networku videli. Preto sme sa pýtali otázky a začali sme to, že prečo vlastne by mal byť Vite vôbec taký rýchly, keďže trošku iné čísla nám realita ukazovala a preto sme trošku viacej začali skúmať, že ako toto Vite funguje. Preto také rýchlo intro. Vite ako taký sa nedá považovať ako samostatný bundler. Je to v zásade taký wrapper, ktorý spája dva svety. Development a produkciu. Na developmente kvôli rýchlosti využíva ESBuild, ktorý je písaný v Gočku, čiže v zásade veľmi rýchlo vie kompilovať rôzne, či už TypeScript. Táto kompilácia je veľmi rýchla. Kde trošku pokulháva je na strane už výsledného bundlu alebo respektíve, dajme tomu, nejaké konfigurácie a rozšírenia. Aj preto autori Vite sa rozhodli, že pre produkciu budú využívať Rollup, ktorý predsa len má trošku lepšie možnosti, trošku inú komunitu a lepšie rozšírenia, napríklad o nejaké pluginy. Takže treba brať ohľad to, že produkcia versus development nie sú úplne že rovnaké prostredia v rámci Vitu. Produkciu, ako som na začiatku hovoril, teraz nejako do detailu nebudem rozoberať. To, čo nás viacej páli, je development. Preto sa pozrime, ako vyzerá development server od začiatku kvázi, keď spustíme nejaký command. Na začiatku začína proces najskôr nejakého prebundlingu. Vite kvázi, alebo respektíve ESBuild preskenuje si strom dependencies, vytvorí také v podstate bundle, lebo jednoducho dependencies sú veci, ktoré sa tak často nemenia, takže v rámci toho prebundlingu vykompiluje dependencies do jedného súbora, uloží si to do nejakej cache. Ďalej sa rieši kompilácia súborov, čiže z TypeScriptu do JavaScriptu alebo Reactové, teda JSX alebo Vuečkové fajly. Táto kompilácia taktiež funguje veľmi rýchlo, kvôli tomu, že nerieši kompiláciu kompletného codebase, v zásade rieši kompiláciu iba nutných súborov pre spustenie samotného servera. Potom nastartuje sa server a ďalej servuje, respektíve kompiluje, servuje fajly podľa toho, ako si ich browser dopytuje. Keď si to porovnáme oproti bundle-based, čiže nejakému webpacku, tak webpack je kvázi tam pomaly v tej časti kompilácie, lebo jednoducho na začiatku musí prebehnúť celý ten strom codebaseu, vytvoriť bundle a až potom štartuje ten server. Vite ako také sa snaží čím skôr rozbehnúť ten server, porieši úplne to minimum, čo potrebuje a potom jednoducho ponúka, teda dáva tomu browseru súbory podľa toho, ako si ich dopýta. To by bola teória, ale v reči čísel to bolo trošku iné, lebo jednoducho build sa dá povedať, že vo Vite bol vďaka ESBuildu takmer konštantný. Nezáležalo ani na tom, že aký bol projekt, ale kde nastával problém, bol jednoducho načítavanie browsera. Pretože dá sa povedať, že pri nejakých menších projektíkov bolo to načítanie relatívne v pohode. Postupným zvyšovaním jednoducho začínalo to byť horšie a horšie s tým, že už pomaly x-násobne prekračovalo časy načítavania pri nejakom webpacku. Preto sme začali si dávať a klásť otázky, že čo sa vôbec deje a prečo vlastne to Vite nie je až také rýchle, ako sa pôvodne hovorilo.
Tak sme začali tým najjednoduchším a zanalizovali sme si naše requesty, ktoré jednoducho zbiehali v rámci Network tabu. A tam sme si všimli, že jednoducho sa tam načítavali, keď fungujeme v rámci Vuečka, tam máme nejaké komponenty, vlastne však aj v Reacte to funguje, že každá page je nejaký samostatný komponent a všimli sme si, že jednoducho sa komplet všetky routes nám načítavajú, aj keď v zásade sme na route X. Ďalej sa nám načítaval kód jednoducho nezávisle od nejakého stavu, čiže mali sme nejakú login page, načítaval sa nám kód v podstate, ktorý bol nutný pre prihláseného usera. Ale čo bol najväčšia zaujímavosť, že čo nás trošku vyvedlo z miery, bolo, že kvôli čomu sa nám vôbec načítavajú súbory, ktoré jednoducho ani nepoužívame reálne v kóde. V rámci Codebase existujú, ale vôbec žiadna komponenta ich neimportovala. A to nebolo ani vecou, že iba čisto nášho kódu, ale aj v rámci nejakých dependencies. Napríklad používali sme GraphQL a iba vďaka samotnému použitiu GraphQL nám zrazu nabehlo 500 ďalších requestov, čo nedávalo akože zmysel. Tak sme začali skúmať a hľadať, kde sa vôbec nejaký import alebo export, ale v podstate hociaká referencia na ten nepoužitý súbor nachádza. A našli sme náš vytvorený index.js, v rámci ktorého sme jednoducho robili iba to, že sa reexportovala či už nejaká funkcionalita, komponenty, hocičo pre nejaký modul. Čiže mali sme v index.js, ktorý síce reexportoval všetky súbory v rámci nejakej štruktúry, ale reálne v kóde sa používal, dajme tomu, že iba jeden z tých exportov. V networku teda nám svietil pre nás z neznámeho dôvodu aj ten súbor, ktorý sme nepoužívali a celé to nedávalo vôbec logiku. Takže som začal skúmať, že kvôli čomu sa toto vôbec deje a počas browsovania rôznych issues v rámci Vitu, tak som natrafil na viaceré zistenia a najväčší deal jednoducho sú tzv. Barrel files, ktoré sú možno, že známa taká praktika, ktorá je celkom fajn v tom, že v rámci nejakých modulov alebo packageov poskytuje určitú mieru izolácie. Čiže keď už importujeme nejaké súbory z tohto modulu, packageu, tak nemusíme riešiť, že aká je file štruktúra, aby sme sa dostali k nejakému súboru a vieme celkom rýchlo si nejaký súbor alebo komponentu importnúť. Tých problémov ale je oveľa viacej, čo spôsobuje, či už to je o nejaké cyklické dependencies, browser musí načítať jednoducho všetky, pri tom v spôsobe, ako Vite funguje, tak jednoducho musí každý jeden z tých exportov si načítať, lebo jednoducho nedieje sa tam vôbec nejaký kvázi tree shaking, nezisťuje ten browser, že ktorý reálne súbor bude použitý, teda čo vôbec z tohto potrebuje, takže preto ako náhle natrafí na niečo takéto, browser jednoducho stiahne úplne všetko. To znamená, že keď máme nejakú veľkú napríklad design library alebo najmä tomu, že nejakú dependency, ktorá toto využíva, môže to fakt, že má za následok, že budeme mať desiatky až stovky nevyžiadaných stiahnutí súborov, ktoré potom spomalujú samotné načítavanie tejto page, s tým, že na počudovanie ani samotná HTTP 2 není úplne, že vec, vďaka ktorej by sa toto fixlo, lebo v teórii tiež hovorí sa, že by malo ísť o neobmedzené sťahovanie týchto súborov, ale v praxi to je tak, že browser reálne aj tak limituje ten počet a nie som si presne istý, povedal by som asi, že niečo okolo stovák, že po stovkách to aj tak reálne sťahuje. Takže vo výsledku ani tá HTTP 2 nám v tomto nepomohla. Index.js, respektíve tieto barrel fily, bol taký
problém, že aj samotný autor Node.js okritizoval, respektíve prehodnocoval, že či vôbec bolo správne rozhodnutie takéto niečo v kóde používať. Našťastie existuje viacero týchto nástrojov, ktoré nám buď pomôžu tieto barrel fily nájsť, alebo dajme tomu, že keď chceme dokonca sa z tohto zbaviť, tak sú nástroje, ktoré nám pomôžu jednoducho sa tohto zbaviť. To, čo chceme jednoducho dosiahnuť, je, že zo stavu takéhoto, že z toho zlého stavu, že keď importujeme niečo z barrel file, tak radšej skrz tieto dôvody je lepšie, aby sme importovali priamo tú funkciu alebo nejaký komponent. Ešte možno taký tip, ako sa dá toto možno, že ošetriť, je, že by sme k tomu barrel fileu pristupovali cez nejaký alias v rámci Vitu a potom sa snažili z toho vytvoriť kvázi nejakú dependency, čiže Vit by nám z toho spravil kvázi samostatný bundle. Ďalšie také odporúčanie, nie je to úplne, že Vit relevant, ale je to taktiež dôležité, je, že a hlavne kvôli tomu, že Vit celkom dobre podporuje asynchrónne importy, je, že sťahujeme v podstate iba to, že čo reálne na tom webe a v tom danom momente potrebujeme. Nezáleží, či je to v rámci nejakého route levelu, takže ideálne, keď už máme definované nejaké routes, tak riešme načítavanie týchto komponentov asynchrónne, ale aj komponenty, ktoré jednoducho nepotrebujeme v momente, že napríklad sa načítavajú alebo zobrazujú až po určitom evente, tak jednoducho využívajme tie asynchrónne importy. Optimizácia dependencies, respektíve tento prebundling rieši v zásade kompatibilitu s tým, že to som vlastne už aj spomínal, že vybundluje veci do jedného súbora, kešuje sa to v rámci nejakej štruktúry, ale čo možno, že není úplne na začiatku jasné, je, že tento prebundling, respektíve nejaké optimalizácie dependencies sa dejú aj počas behu samotného dev servera. To znamená, že Vit jednoducho preskúmava nejaké nové napríklad dependencies alebo zistí, že nastala zmena block fily alebo ja neviem, zistí, že nejaká dependency sa aktuálne ešte nenachádza v cache, takže ju zakešuje a na počudovanie jednoducho zreloadne zrova celú pageu. To pri nejakom minútovom načítavaní predošlom celkom zamrzí, takže preto odporúčam si toto vypnúť, pokiaľ ide o nejaký väčší projekt a radšej zvoliť tú možnosť, že už na začiatku povedať Vit, čo má, alebo respektíve čo nemá optimalizovať, aby jednoducho ten developer nebol frustrovaný z toho, že konečne sa mu rozbehne niečo a potom jednoducho zrazu sa mu to z ničoho nič celá stránka refreshne. Ako som na začiatku spomínal, Vit skompiluje iba to, čo reálne potrebuje na začiatku, čiže ostatné súbory v rámci tej codebase kompiluje počas toho, ako si ich browser dopytuje. Toto vieme obísť, respektíve povedať Vit, že ktoré súbory si má predkompilovať, aby jednoducho bolo opäť trošku urýchlené to načítavanie súborov. Odporúča sa to hlavne pre nejaké súbory, ktoré sú často využívané, alebo sú napríklad nejaké väčšie, čiže máme nejakú mega veľkú komponentu, ktorá sa dlho kompiluje. Vieme si to odchytiť cez nejaký Vit debug príkaz, takže určite keď tak si to treba pozrieť, zanalyzovať a ako náhle nájdete nejakú často používanú alebo veľkú komponentu alebo funkciu, odporúča sa, aby sa to dalo do tohto warm-upu, čiže aby sa automaticky predkompiloval tento súbor.
Odporúča sa takisto aj nejako nepreťažovať, čiže nedávať tam úplne všetky súbory kvôli tomu, že zasa to spomaluje ten štart servera. Problém s ránkou sme tak nejak intuitívne zisťovali a tušili sme, že problém asi bude hlavne s HMR-kom, čiže Hot Module Reloadom, čo vlastne je vecou, že developer zmení kód a aby sa nerefreshovala celá stránka, tak kvázi ten nástroj kvázi injektne iba ten nový kód a bez nutnosti plného reloadu stránky. S tým, že Vite používa na toto nástroj Chokidar, neviem, ako sa to presne vyslovuje, ktorý je taktiež nejaký wrapper, ktorý v zásade na pozadí iba zistí, že na akom systéme ten program beží a podľa toho využije ten nástroj na vočovanie jednotlivých fajlov. To, na čo sme natrafili, je, že Vite nám jednoducho začalo vočovať aj fajly, ktoré boli vygenerované či už v rámci nejakého cachovania alebo PNPM, využívame PNPM, ktoré tiež má nejaké svoje kvázi cachovania, čiže mali sme akože v rámci toho source codu veľa takých kvázi cachových folderov, ktoré obsahovali 10 tisíce rôznych subfolderov a jednoducho vďaka nástroju sme zistili, že jednoducho sa nám vočuje viac na obrázku ako 68, ale stávalo sa, že aj niekedy viac ako 100 000 súborov, čo jednoducho malo veľmi negatívny dopad na rámku. A keď jednoducho nejde rámka, tak už aj v tom browseri, ten browser keď zapneme, tak už všetko ide trošku pomalšie. Takže preto je vhodné si dávať pozor na to, že čo reálne sledujeme v rámci toho HMR-ka a správne si to nakonfigurovať a v prípade nejakých nejasností si zanalizovať, že aké fajly sa reálne vočujú. A ešte taká pikoška, že čo sme zistili, že aj počas refreshovania nejakej našej aplikácie jednoducho ako keby sa neukončil daný event a v zásade sa naštartoval event ďalší. To znamená, že mali sme 100 000 súborov vočovaných. Ďalším štartom aplikácie sme mali 200 000, 300 000. Čiže tá rámka začínala ísť veľmi, veľmi jednoducho padala a nikto nevedel, že prečo. Takže preto si odporúčam toto zanalizovať, ale hlavne keby náhodou mali ste tiež s týmto problém, tak jednoducho ten proces nejakým spôsobom zabiť. Nejaké dodatočné tipy. Vite pri rezolvovaní jednotlivých fajlov, ako sa dopytujú, má nejakú predvolenú sadu koncoviek, podľa ktorých tie súbory potom si dopytuje. Takže v podstate, keď, ja neviem, neriešime napríklad React, alebo vieme, že tam nebude MJS, alebo jedna z týchto koncoviek, tak nakonfigurujme, pomôžeme tomu Vite, že aby trošku rýchlejšie vedelo rezolvovať jednotlivé súbory. Keď už je najhoršie, treba už využiť niektoré ďalšie pokročilejšie túly na inspektovanie, či už Profiler alebo inspektnúci pluginy, ktoré sú nainštalované, lebo môže sa stať, že aj nejaký plugin môže spomalovať samotný beh toho servera, alebo potom už nejaký taký ten svätý grál, keď už nič nepomôže, nejaký performance tab. To, kam sme to dopracovali, je, že v zásade pri tých najpalčivejších veciach sme približne u každej jednej časti okolo 50% zlepšili naše výsledky. Takže developer bol šťastný, nechcel konečne utiecť z tohto projektu, takže bolo to fajn. Ďalšie potenciálne vylepšenia a nejaký upgrade performanceu očakávame
s nasledujúcou verziou Vitu, s tým, že Vit kvôli tomu, že tiež si uvedomovali ten rozdiel medzi developmentom a produkciou a jednoducho aj samotný roll-up bol kvázi trošku pomalší pri tom buildení, tak odštartovali, začali vytvárať vlastný port roll-upu, ktorý volajú Rolldump, čo je vlastne rastový port roll-upu a v zásade sľubujú si hlavne od toho, že spoja tieto svety a jednoducho bude development versus produkcia trošku konzistentnejšia. Za mňa asi všetko. Ďakujem. Toto je prvýkrát, čo vidím, že niekto má negatívnu skúsenosť z Vit. Ste to teda prešli z Webpacku? Čo bola tá hlavná motivácia? Ako na Webpacku to ten build bol pomaly pre toho developera? Hlavne? Build a v zásade celkovo, keď človek počúva, že je tu nejaký nový nástroj, je to veľmi rýchle, v rámci komunity veľmi obľúbené. Aj my sme predtým používali Nax 2, ktorý mal na pozadí Webpack. A jednoducho bol tam ten pocit, že strašne dlho sa to všetko štartovalo, bundlilo. Takže aj s tým upgradeom došiel predvolenie Vit, takže bolo to také, že dobrovoľne na silu, ale s tým, že chceli sme to akože aj v ostatných packageoch. Pri nejakých menších projektoch jednoducho tam ten problém nebol, ale pri nejakých väčších rádovo, že stovky súborov, projektoch, tak tam už sme ten problém pociťovali. To je fakt zaujímavé zistenie, vďaka za vzdelanie. Super. Děkuji za otázku. A někdo ještě nějakou? Jestli ne, tak já možná, Milane, se zeptám. A ty jsi tam ukazoval metriky pro vývojáře. Když jste spravili to, aby vám to vývojářům mělo rychlejš, mělo to i nějaký vliv na ten finální produkt? Koncového uživatele? Ono to má výhodu, že niektoré z tých vylepšení, hlavne ten code splitting, že v podstate načítavanie vecí, ktoré reálne potrebuješ, tak má dopad aj na tú samotnú produkciu. Takže ono veľakrát, aj keď sa kladie nejaká metrika, ovplyvňuje, tie metriky sa zároveň ovplyvňujú. Čiže nedá sa niekedy ani povedať, že treba spraviť toto. Čiže tak, jak sme odladili development, tak podarilo sa nám to do určitej miery odladiť aj na produkcii. Sice Web Vitals, keby som mal akože teraz vyhodnocovať na tom projekte, stále by to nebolo niečo, čím by som sa chválil, ale bolo tam nejaké zlepšenie. Měřili jste to, nebo jakože ten rozdíl? Sledujete vůbec to v průběhu? Vieš čo, tento Web Vitals aktuálne na tom projekte nejak nesledujeme. Že pozeral som to, vyhodnocoval som to v rámci dôvodu tejto prezentácie, že aby som aspoň mal predstavu, že ako to tam vyzerá, ale ako hovorím, v rámci tohto projektu nejak necielime na to, že aby sme mali tam nejaké zelené čísla, takže aktívne to nesledujeme.